Dovolte mi, aby som vás pozdravil pána primátora Ivana Harmana, ktorý žiaľ dnes nemohol prísť medzi nás, prišiel medzi nás ale pán prednosta Julian Mikuláš, ktorého týmto vítam. Ďalej sú poslanci mestského zastupiteľstva, pani magisterka Anna Lovričová. Taktiež je tu za poslancov mestského zastupiteľstva pán doktor Biletelka. Sú to členovia príslušnej komisie, ktorá má na starosti aj problematiku bytov a žrebovania, a ktorí budú žrebovať. Žrebovať môžete aj vy, tak ako aj pomimo žrebovania. Je to ten najtransparentnejší spôsob, aký v danej situácii môžeme realizovať. Žrebuje sa verejne za účasti širokej verejnosti, médií, predstaviteľov mesta, všetkých kompetentných. Môžu sa prísť pozrieť všetci ľudia, ktorí majú záujem takéto niečo. Čo sa týka odbornej garancie, tak je tu pani notárka doktorka Ľudmila Chodolková, ktorá práve v tejto chvíli preveduje všetky lístky. Žrebuje sa veľmi jednoducho z takéto sklenenej nádoby ku každému bytu alebo ku každej kategórii budú vyžrebovaní aj 5 náhradníci. Čo sa týka čísla na zozname, tak je to 35 a signatúra P.810/2010. Ešte je dosť tých bytov. 32 C.6633/2008. 88 C.33697/2009. Martin Krčula. Martin Krčula. Gratulujeme. Číslo 155 C.43622/2010. Gabriela Rosenčinová. Zatleskáme. C.31811/2008. Iveta Kidová. Dobre si sa blízko. Taká úspešná rada. 87 C.32007/2009. Jana Pekárová.